Meanwhile, Čaute ľudia, vítam vás pri mojom druhom tutoriáli a dnes si ukážeme, ako dať do Farming Simulator 2015 alebo 2013 cheat na peniaze. Takže prvé, čo urobíme, si dáme, to som nechcel, dáme si súbory, dáme dokumenty a tu máme v dokumentoch My Games, klikneme na My Games, potom máme Farming Simulator 2015 a tu máme Save Game 1. Keď máme Save Game 1, tak dáme Career Save Game, klikneme na to. Ups. Ja si to otváram cez WordPad. Načíta to. Tak. A tu hľadáme Money. Kde tu bude Money. Nevadí, už som to asi preskočil v lade. Už bolo to tu v lade. Spray, Daytime, Money. Tak. A tu, kde máme Money, si môžeme pripísať napríklad nejaké, neviem koľko peňazí. A teraz to zrušíme a dáme uložiť. No tak. A je to hotové. A už si iba spustíme tú hru. A uvidíte, že tam budú už tie peniaze. No, už to načítava. Tak, dáme Career. A už vidíme, že tu máme peniaze.